Volajte ma Izbael. Pred niekoľkými rokmi, kedy presne na tom nezáleží, som bol bez groša a na súž ma nič mimoriadne nepútalo. Preto som si povedal, že sa na istý čas vyberiem na more a pozriem si vodnú časť sveta. Takto zaháňam trudnomyselnosť a upravujem si krvný obeh. Len čo sa pristihnem, že namrzene mraštím ústa. Len čo mi v duši zavládne vlhký, mroholivý november. Len čo sa pristihnem, že nevdojak postávam pred obchodmi s rakvami. Pridávam sa ku každému pohrebnému sprievodu, na ktorý natrafím, ale najmä keď vo mne natoľko prevládnu moje hypochondrie, že treba kus mravnej sily, aby som nevybehol na ulicu. To bola ukážka z dnešnej knihy dňa. Niektoré príbehy sú zároveň aj výbornou encyklopédiou a pohľadom do dôb, ktoré sa už dávno minuli. Iná nie je ani táto americká klasika. Kniha ponúka pomerne podrobný popis a výpoveď o rybolove v 19. storočí. Autor tiež predostiera zaujímavú dišputu o tom, či sú veľryby cicavce alebo ryby. Čo oceňujem najviac, sú práve dobre vybudované postavy a ich vnútorné túžby a potreby. Aj keď je v príbehu dominantná túžba po pomste, príbeh má pre mňa upokojujúcu energiu. Kniha je napínavá, plná dobrodružstiev a silných myšlienok. Na konci tohto strastiplného boja je víťaz iba jeden. A podľa môjho názoru je ním čitateľ, pretože dostal naozaj kvalitné dielo, nad ktorým sa dá premýšľať ešte dlhé chvíle.